Dobrý večer, tak ja sa vám asi najskôr predstavím. Ja momentálne pôsobím na Ústave súdneho lekárstva a v podstate na Pustý hrad chodím už od roku 2016 každé leto oddychnúť si na pár týždňov alebo na dovolenku respektíve. A dneska som si pre vás teda predstavila, alebo teda pripravila niečo viacej o tom, ako prebieha analýza antropologická na teda príklade na to Angela z roku 2016. Takže najskôr, kde sa vlastne Emil našiel. Ak si pamätáte, najbohatšiu sondu z tohto ročnej sezóny, tak v roku 2016 v podstate vedľa nej sa nachádzala takisto najbohatšia sonda z tej sezóny a Emil sa nachádzal presne v tejto lokalite, čiže blízko pri východnom múre. Trošku bližšie, tu už v podstate vidíte, ako s tedy mojou kolegyňou vyberáme už dané pozostatky. V okolí týchto pozostatkov, respektíve ostatkov, sa našli aj nejaké zvieracie kosti, keramika z doby bronzovej, ale takisto sa tam našla, tu je vlastne ešte detail na danú kostru. Ak si všimnete, toto sú napríklad stehenné kosti, jedna stehená kosť, druhá stehená kosť, tu je panva, ruky. V podstate nebolo veľmi v anatomickej polohe, išlo naozaj novorodenca, malé dieťa, takže je dosť možné, že sa poposúvali niektoré tie kosti. Ťažko vlastne zrekonštruovať, v akej polohe toto dieťa ležalo. Chcela som vám vlastne ešte ukázať, že v blízkosti teda týchto pozostatkov sa nachádzala hlinená podlaha. Pri nej bola vlastne prepálená rozpa, čo nám možno indikuje, že sa čo tam išlo nejaký požiar, počas ktorého mohlo toto dieťa zomrieť. Na kostre sa však nič také nenachádzalo, čiže ťažko povedať, na čo zomrel. Čo sa vlastne robí ďalej s týmito kostiami, keď ich vymeruje zo zeme? Najskôr teda sa rozstriedili zvieracie a ľudské pozostatky, keďže to bolo pomiešané. Odobrala som vzorky na analýzu C14, pretože treba to odobrať hneď v rukaviciach, aby nedošlo k kontaminácii. Následne som vyčistila kosti, spravila som inventár kostí, čiže som ich poukladala pekne do anatomickej polohy, aby teda potom boli pekne nafotené. Následne sa urobila paleopatologická analýza, to znamená, že som sa pozerala na nejaké choroby, ktoré by mohli byť viditeľné na daných pozostatkoch. Takisto tachonomická analýza, to sú vlastne nejaké posmrtné zmeny, ktoré nastali na danom skelete, respektíve príčina ich vzniku. A nakoniec som teda urobila záver. Čiže túto si môžete všimnúť, to som fotila teraz niekoľko dní dozadu, že som si ho teda vybrala a položenie do anatomickej polohy s tým, že tá chrbtica je vedľa, pretože sa skladá z viacerých častí a to by sa mi to nejako neošlo. Zlepili sa vlastne niektoré časti lepky, urobila sa teda základná antropologická analýza, to znamená, že som určila vek 0 až 6 mesiacov a tu vlastne môžete vidieť, napríklad, že aké malé tie kosti sú. Tu máte síce mierku, ale viem, že sa to ťažko predstavuje, že aké je to veľké, takže stehenná kosť je asi takáto veľká novorodenca. Vlastne tie stavce sa tu skladajú ešte z troch častí, nie sú ešte zrastené, čiže ide o veľmi krehkú kostu. No a teda, ako som spomínala, že sa odoberali vzorky a začali na analýzu, tak myslím, že o rok na to nám vlastne prišli výsledky, a nášho Emila nám to zadatovalo do neskorej doby bronzovej. Možno si vidieť tu. A čo sa týka ešte teda nejakých ďalších analýz, to znamená paleopatologické analýzy, choroby, jediná vec, ktorá vlastne sa našla na danom skelete, je tzv. Fibra orbitalia. To sú tieto bodky na orbite, vlastne na očnici. A ide o chorobu nedostatku železa. Išlo vlastne o vrodenú chorobu, keďže išlo o malé dieťa, musel to zdediť po matke.
A čo sa týka teda tej tachonómie, teda posmrtných zmien, nad vlastne týmto telom novorodenca sa nachádzala pravdepodobne nejaká ešte ďalšia podlaha zo stredoveku a tým pádom nejaká maltovina alebo nejaký iný materiál sa prilepil na väčšinu týchto kostí. Takže vieme, že takisto bola nejaká stavebná činnosť nad danými pozostatkami. Teraz sme s tým. Čo, tak ďakujem.